Že u nás na Máni vyrastajú takéto talenty aj na celej Žitavskej doline, pretože teda Húl, Dolný Ohaj, Bešeňov, naozaj v tomto smere myslím, že je to veľký prínos aj pre deti, aj pre rodičov detí, pretože naozaj z toho majú určite veľkú radosť. Je to prínos aj pre našu obec a ja vám chcem teda zo srdca poďakovať za túto všetku prácu, ktorú odvádzate a popriať vám do ďalších rokov, aby sa vám darilo, aby teda pod vašimi rukami vyrástlo veľa úspešných muzikantov a myslím si, že aj takých, ktorí nakoniec prerastú svojho majstra.